Ahojte milí sledovatelia, žiaci. V tomto videu si ukážeme, ako naprogramovať jednoduchú základnú PHP aplikáciu vo frameworku CodeIgniter. Bude to jednoduchý blok, v ktorom budeme programovať dve časti. Front-end, to je tá časť, ktorá zobrazuje články a potom detail článku. A budeme programovať backend, alebo inak tiež nazývaný admin, v ktorom sa tie články pridávajú, uberajú a podobne. Prvý krok, ktorý by sme mali urobiť, ak ho ešte nemáme urobený, je, že by sme si mali pripraviť databázu. Takže ja si otvorím localhost, aby som videl náš UAMP server. A tu mám odkaz, takisto tu mám odkaz na phpMyAdmin, takže si ho môžem otvoriť. Meno je root a heslo je root. A už som v phpMyAdmine. Pokiaľ databázu máte vytvorenú, nemusíte ju vytvárať. Ak ju nemáte vytvorenú, napríklad robíte doma alebo na čistom serveri, tak si ju treba vytvoriť. Dáme si vytvoriť novú databázu. Meno databázy bude, dajme MVC a použijeme kodovanie UTF-8 Slovak. Potrebujeme použiť toto kodovanie, inak nám nebude správne fungovať zoraďovanie podľa abecedy. Ž nebude na konci za Z, ale bude niekde na začiatku, pokiaľ tam nastavíme UTF General, ako tam je štandardne, alebo niečo iné. Takže je potrebné nastaviť UTF Slovák, aby správne fungovalo zarovnanie. Dobre, tak vytvárame databázu MVC, teraz sme v nej. No a v tejto databáze môžeme vytvoriť, keďže ideme robiť blok a ten má články, tak vytvoríme tabuľku články. Budeme potrebovať minimálne 4 polia, čiže idečko, titulok, obsah a nejaký dátum. No, v budúcnosti by sme tam chceli možno obrázok, tak si dajme rovno, že 5. Prvé je idečko, ale býva dobrým zvykom, že vždy sa to idečko pomenuje podľa tabuľky, takže keď sa tabuľka volá články, tak to bude články podtržítko ID. Integer nechávame a ideme, potrebujeme odrolovať semka, ideme na to, že to je autoincrement, tým pádom by nám malo automaticky nastaviť primary index. Dobre, prvý stĺpec máme správne, čiže je to články ID, integer a máme tam nastavené, že je to autoincrement. Druhý by malo byť titulok, takže dáme title. Vybereme varchar. Na názov článku by nám mohlo stačiť 255 znakov. Prázdny tu nedovolíme, vždy musí byť nejaký titulok pridaný, takže toto prázdny necháme voľné. Druhé, čo potrebujeme, obsah článku. Tam použijeme nejaké textové pole, takže ideme, nemáme texty, tu je text. Mohli by sme použiť text, ale to je len do 64, ako nám tu píše. V tej nápovede nám píše, že do 65 000 znakov, čo je málo, niekedy to má aj 100 000 znakov, takže použijeme medium text, ktorý zobere až 16 miliónov znakov, čož musí stačiť aj na obrovský článok. Dobre, prázdny tiež nedovolíme. Ďalší stĺpec dáme image. Tam by nám mohol stačiť varchar, nechceme príliš dlhé názvy obrázkov. Na 255 znakov by mohlo stačiť. A tu povolíme, že môže byť prázdny. Dokonca by sme mohli nastaviť predvolenú hodnotu na 0, že nech tam dáva 0 ako predvolenú hodnotu. No a posledné je
dátum, takže dáme napríklad date, ale nemôžeme dať len slovo date, pretože to je aj funkcia v MySQL, takže by sme s tým mali problémy, museli by sme stále názov stopca dávať do nejakých úvodzoviek. Dáme date created, čiže dátum, kedy bol článok vytvorený. Typ bude napríklad timestamp a predvolené bude current timestamp. To znamená, že za nás nebudeme musieť ten dátum vytvárať v okamihu, kedy my urobíme insert do databázy a nezadáme tento stĺpec, tak on bude automaticky vyplnený aktuálnym dátumom a časom, kedy sme článok pridali. To nám ušetrí čas. Dobre, keďže máme všetko pripravené, môžeme dať uložiť na tabuľku články, máme hotové. Môžeme dať prechádzať, nie sú tu žiadne riadky, tak dáme vložiť. Pridáme si prvé riadky, idečko nemusíme zadávať, tu dáme článok číslo 1. Dám si to aj do textu a doplním si tu nejaké prázdne znaky, nie prázdne znaky, ale nejaké slova vymyslené, hociaké, aby tam bolo viac ako len v nadpise. Do imidžu nejdeme dávať nič, pretože teraz nenastavujeme obrázok. Dobre, to isté dáme ešte, pridáme si aj druhý riadok, nech máme aspoň 2 články, keď budeme robiť našu aplikáciu, aby sme tam aspoň 2 články videli. Dobre, máme pripravené, tak môžeme dať vykonaj. Píše nám tu hore, že boli vložené 2 riadky, vynikajúco, prejdeme na prechádzať a tie 2 riadky tu vidíme. Tým máme databázu pripravenú, môžeme sa pustiť do CodeIgniteru. Takže prvé, čo potrebujeme urobiť, vytvoríme si v našom adresári www si vytvoríme priečinok, nazveme ho napríklad blog. Keďže naša aplikácia bude blog, tak to nazveme blog. Tu potrebujeme nahrať súbory CodeIgniter, aby sme s nimi mohli pracovať. Dáme si vyhľadať CodeIgniter 4. Nás zaujíma tento GitHub, pretože tu si vieme stiahnuť hotový, pripravený, takže tu máme napríklad CodeIgniter 4.7.2. Môžeme ísť na tento a stiahneme si source. Uložiť. Vynikajúco. Takže otvoríme si stiahnuté súbory. Otvoríme si CodeIgniter. Tu v jednom okne máme otvorený CodeIgniter vo WinRAR, v zipe alebo v 7-zipe. A tu do druhého okna si máme ten pripravený adresár blog. Takže toto všetko teraz zoberieme a pretiahneme to sem. Vynikajúco. Tým pádom máme pripravené súbory na to, aby sme mohli s CodeIgniterom začať pracovať. Čiže toto môžeme už na teraz zavrieť. No. A môžeme postupovať podľa návodu. Takže stiahnuť CodeIgniter máme. Bod číslo 2. Nastaviť NV a HT access. Na to, aby sme videli chyby, keď budeme programovať, potrebujeme nastaviť ten environment. Inak sa nám nebudú zobrazovať chyby a ak urobíme nejakú chybu, tak bude len prázdna biela stránka, my nebudeme vedieť, čo máme robiť. Čiže keď robíme vývoj na začiatku, musíme to zmeniť na development, inak neuvidíme chyby. Čiže na to, aby to fungovalo, sa tento súbor musí premenovať na .nv
Otvorím si ho teda v CodeIgniteri. Ja už tu mám otvorený CodeIgniter, takže si ten súbor tu otvorím. Áno, nech nás to neotravuje. No. Súbor env environment. Tu máme environment a ten chceme zmeniť, tak ako som hovoril, že ho chceme zmeniť z production. Production by sme používali len vtedy, keď to budeme nahrávať už na ostrý server, ale na vývoj to musíme zmeniť na development. Uložíme, môžeme zavrieť. Ideme na ďalší krok. Potrebujeme súbor htaccess. V našom prípade potrebujeme súbor htaccess, pretože používame to v podadresári, takže ideme do prax Anton Pitag.sk CodeIgniter a tu máme súbor htaccess. Buď ho stiahneme, alebo robíme toto, že otvoríme ho, toto si skopírujeme, Ctrl-A, Ctrl-C, otvoríme si celý adresár, aby sme už mohli s aplikáciou pracovať, čiže adresár blok, open. Dobre. Potrebujeme teda vytvoriť, keď sme nestiahli, tak vytvoríme nový súbor, ktorý pomenujeme .htaccess a do neho skopírujeme tento kód. Samozrejme, my tu musíme teraz prepísať, naša aplikácia sa volá blog, naša adresa je www adresár blog, takže tu dáme blog a to isté musíme aj tu dať blog. Inak by sme museli za každým otvárať adresár public, pretože samotná aplikácia je v podadresári public. Tým, že použijeme tento htaccess, tak on za nás bude ten adresár public otvárať. Je to z bezpečnostných dôvodov, ktorým sa teraz nebudeme venovať, o tom, ako sa inštaluje CodeIgniter. Čiže z týchto dôvodov potrebujeme upraviť tento htaccess. Dobre, máme upravený env, máme tu development, máme vytvorený htaccess a máme tu skopírované tieto údaje. Môžeme ísť podľa postupu ďalej. Takže nastaviť env htaccess. Máme nastaviť konfiguračné údaje v app-config. Súbory app, php a databáza. Takže ideme, celá aplikácia naša je už v tomto adresári app a potrebujeme ju nakonfigurovať. Minimálne potrebujeme nakonfigurovať dve veci. Potrebujeme nakonfigurovať túto adresu. Už je prednastavené 8080, to je pre prípad, že váš UVAMP server alebo akýkoľvek iný server, ktorý máte, beží na porte 8080. Niekedy je klasický port 80 obsadený, tak sa používa tento 8080, ale ja tu nemám žiadny iný server, len ten UVAMP a ten vidíme, že beží na localhoste. Takže ja tam nebudem používať localhost 8080, ale len localhost, ale za to musím dopísať blog. A musím dávať pozor na jednu vec. To, čo sa píše v tejto nápovede. Že adresa musí končiť s lomitkom. Takže musíme tu pridať aj to lomitko. Tak to je správne napísaná base URL. Keď máme base URL nastavenú, mohli by sme tu nastaviť ešte jednu vec. Mohli by sme tu nastaviť ešte, napríklad tu môžeme nastaviť, že chceme používať SK, slovenský jazyk. Tu tiež môžeme nastaviť SK, time zónu.
Tu by sme mohli nastaviť timezónu, náš server bude používať, keďže tu je nastavené UTC, náš server bude nesprávne zobrazovať čas, bude zobrazovať čas. UTC je základný čas, my sme od toho času o hodinu dopredu, takže by sme si mohli na tejto adrese nájsť, akú máme správnu timezónu. Takže môžeme si to otvoriť. Nemusíme to vždy nastavovať, keď len rýchlo chceme niečo naprogramovať, tak to vynecháme, ale ak chceme to mať naprogramované správne, tak by sme tam mali timezónu nastaviť. Čiže otvorili sme si tú adresu, našli sme si Europe a toto je naša timezóna. Tak si ju skopírujem a toto UTC nahradím našou timezónou, aby správne fungovali funkcie dátumu a času, inak nám budú o hodinu ukazovať zle a cez leto, cez letný čas dokonca o 2 hodiny. Keď toto nastavím, bude sa čas ukazovať správne. Dobre, tým mám nastavené v podstate všetko. V app tu už nič zaujímavé nie je, môžem app zavrieť. Druhé dôležité, čo potrebujem nastaviť, je databázu. Takže si nájdem database a tu potrebujem nastaviť. Náš MySQL server beží na localhoste, username je root. Tento server, ktorý my používame, má username aj password root. Správne by sme mali PHP MyAdmine vytvoriť nového užívateľa, priradiť mu meno, priradiť mu heslo nové a priradiť mu len databázu blog. Týmto sa teraz nebudeme zapodievať. Použijeme root. V normálnom by sme to nemali používať, lebo ako náhle niekto hackne nám server a použije root, tak vidí všetky databázy. Dobre. Databázu. Naša databáza sa volá MVC. Tu potrebujeme nie general, ale Slovak, aby to fungovalo správne. A tým pádom máme nastavené všetko. Pokiaľ nám MySQL server beží na inom porte, napríklad v škole, kde používame dva rôzne servery, tak beží ďalší na 3308, takže by sme to prepísali na 3308. Necháme, v mojom prípade beží klasicky, čiže nechám na 3306. Dobre, máme toto všetko nastavené, môžeme zavrieť. Takže máme hotový bod 3. Môžeme začať konečne programovať našu aplikáciu. Čo to znamená? Tu máme 4 kroky, ktoré musíme vždy urobiť, keď chceme nejakú stránku naprogramovať v našom CodeIgniteri. Prvá je úvodná stránka, ktorú potrebujeme naprogramovať. A tá tu, môžeme si overiť, že či nám to už funguje vlastne. Takže si otvoríme opäť localhost. Pokiaľ máte 8080, tak pridáte 8080 a tu už je blog. Ako vidieť, zobrazuje mi správne stránku, takže moja aplikácia CodeIgniteru v základe funguje. No túto úvodnú stránku potrebujeme preprogramovať. Takže odteraz budeme pracovať s týmito súbormi. V konfigu budeme vždy potrebovať pracovať s routes. Takže nájdeme si routes. Odtiaľ to začína každá stránka. Každá stránka, ktorá má fungovať, musí mať tu nastavené, že aká to bude adresa, aký bude kontroler a aká bude funkcia v tom kontroleri použitá na vykreslenie tej stránky. Čiže všetko začína v routes. No a ďalej v kontroleri, base controller s tým nerobíme nič, to je základ systému. Náš kontroler je home, keď sa pozrieme, root webu, root je označovaný vždy lomitkom. Root webu používa kontroler home a funkciu index. Takže si otvárame kontroler home, ten máme tu.
a tu je funkcia index. Táto funkcia nám zobrazuje stránku. Na zobrazenie používa šablónu, preto je to funkcia view. Používa šablónu, ktorá sa volá welcome message. Takže ideme do view a tu vidíme, že tu je šablóna welcome message. A toto je presne to, čo vidíme na stránke. No, nás táto šablóna nezaujíma, pretože my chceme vytvoriť svoju vlastnú. Takže budeme používať šablónu index. To je úvodná stránka. Úvodná stránka býva index, tak aj naša šablóna sa bude volať index. Vo view teda musíme vytvoriť nový súbor index.php. Čiže toto bude naša šablóna pre stránku. Tu by sme teraz dali HTML kód, keďže v tomto našom Visual Code Studio máme nainštalovaný plugin pre vkladanie Bootstrap kódu, tak nám stačí napísať BS5 Enter a rovno nám to vygeneruje Bootstrapový kód, nemusíme ho kopírovať zo stránky Bootstrapu. Všetko medzi body and body si vymažeme, pretože to nepotrebujeme, budeme dávať náš dizajn. Potrebujeme v podstate len toto CSS, ktoré tu je a tieto vrchné časti. Dobre, keď to teraz savenem a refreshnem našu stránku, tak je prázdna, pretože tu nemáme nič v body and body, ale nám to funguje. Môžeme pokračovať ďalej. Router máme pripravený, ten tam už bol predpripravený. Kontroler sme pripravili tým, že sme zmenili, že bude načítavať, tu máme kontroler home, vo funkcii index, v tej základnej sme zmenili, že bude načítavať šablónu index a šablónu index sme pripravili. Ideme na ďalší krok, pripraviť model. A pripraviť ten kontroler sme ešte teda nedokončili, pretože kontroler by mal načítať články predtým, než zobrazí šablónu. Takže tu by sme mali načítať články a keďže načítavanie článkov je práca s modelom, tak by sme si najprv mali vytvoriť model. Ideme teda do adresára model. Tu žiadny nie je, tak tu dáme vytvoriť nový súbor a náš model sa bude volať články PHP. Takže tu musíme naprogramovať nejakú funkciu, ktorá nám načíta články a tú funkciu potom použije tento kontroler. Ideme si nájsť cd igniter model. Dáme takto cd igniter 4 model. No a môžeme ísť do tejto napovedy. Tu máme použiť kontroler. Nájdeme si, toto budeme použiť model. Tak, zle vravím, nie kontroler, ale model. Takže toto budeme potrebovať, keď budeme vytvárať model. Ale najprv potrebujeme, ako má model vyzerať. A tu je Creating your model. Toto je náš vzorový kód pre model. Skopírujem, vložím ho tu. Náš model sa bude volať nie user model, ale články. Takže ho premenujeme na články. Model máme vytvorený. Potrebujeme teraz, aby náš model vedel robiť s databázou. Tých možností v CodeIgniteri, ako robiť s databázou, je veľa. My budeme používať v tomto prípade ten najjednoduchší, základný, tak ako ste sa databázu učili.
v minulosti. Takže vrátime sa trošku hore a použijeme Manual Model Creation, tento kód. A v tomto prípade použijeme túto funkciu, funkciu construct, a my si to ešte zľahčíme, že takto. Toto celé musíme skopírovať a vložíme to dovnútra našej klasy. Takže niekde tu to vložíme. Tento parameter tu nebudeme používať. Použijeme len konstrukt a v tomto do premennej db, ktorú budeme používať, tam bude naša databáza, použijeme funkciu db connect. To je funkcia, ktorá existuje v kóde Ignitery a automaticky nás napojí na tú databázu, ktorú sme nakonfigurovali vtedy v tom súbore database PHP. Čiže touto funkciou zariadíme, aby model mohol pracovať s databázou. Vždy, keď použijeme model, tak on automaticky sa, keďže je tu funkcia construct, čiže keď vzniká model, tak pri vzniku sa rovno vždy napojí na databázu. Nemusíme sa my v ďalších funkciách o to starať. Takže keď máme pripravené toto, môžeme si pripraviť funkciu pre načítanie všetkých článkov, pretože na úvodnej stránke budeme zobrazovať všetky články. Vytvoríme si teda public function a nazveme ju napríklad get články. Čiže toto bude naša funkcia, ktorá nám vráti všetky články. Ako nám ich vráti? Použijeme opäť kód, nájdeme si, tu máme Working with Database, tu máme Quick Start Usage a tu si môžeme nájsť standard query with multiple result, napríklad toto. No. Tu je spôsob, na aký ste zvyknutí v minulosti, že vyčítavate stĺpce s lomenými zátvorkami, alebo tu je modernejší spôsob, kde sú stĺpce za šípkou. Čiže môžete použiť buď tento kód, alebo tento kód, je to na vás. Ja použijem tento objektov orientovaný. Takže tu mám v podstate celý kód, ktorý budem potrebovať. Vlastne len toto. Budem na teraz potrebovať. Toto mi vráti tie články. Čiže idem tu si ten kód vložím. Takto vložím tu ten kód. Posuň mi to tu, dobre. No, problém je, že db tu neexistuje. My máme teraz databázu uloženú v thisdb. Takže tu musí byť thisdb. A tým pádom by to malo fungovať a tu zmeníme príkaz. Select všetko. Kde ja na tejto klávesnici nájdem hviezdičku. Takto. Select všetko from články. Takže naša funkcia get články má vrátiť všetky články a vrátiť ich do resultu, ale každá funkcia musí vracať. Čiže return, čo má funkcia vrátiť do nášho kontrolera, tieto výsledky. Takže return results. Bodkočiarka. Dobre, tým pádom máme utvorenú funkciu get články, môžeme ju používať. Na to, aby sme ju použili, sa opäť vrátime k modelu. Použiť model
a tu Accessing Model. Toto je náš riadok jednoduchý, ktorý budeme potrebovať na to, aby sme vedeli s modelom pracovať. Je mnoho spôsobov, ako ten model použiť. My použijeme tento prvý, skopírujem si riadok, idem do kontroleru a aby som ho použil, náš model sa bude volať, dám si ho do premennej model články a náš model sa volá články. Takže tu máme vytvorený už ten náš model. No. Keď chceme, aby šablóna čokoľvek zobrazovala, tak jej musíme poslať nejaké údaje, ktoré má zobrazovať. Pošleme ich napríklad cez data, cez premennú data. A tá premenná data by mala byť nejaké pole, takže dáme takto. Vytvoríme prázdne pole. A teraz do tohto poľa data pod názov články si vložíme, si načítame tie články. Takže použijeme model, lebo v ňom máme tú funkciu, ktorú sme naprogramovali. Model. A akú funkciu sme tam dali? Get články. Dobre, čiže iniciovali sme model, pripravili sme data, do data články sme dali get články. Ešte budeme potrebovať jednu vec. Data title, aby sme mali titulok pre stránku. Nastavíme si ho na môj blog. Takže máme všetky údaje, ktoré potrebujeme pre šablónu, ktoré chceme zobrazovať. Máme tam články a máme titulok. Ideme teda do tej šablóny, to je vo view táto šablóna index, čiže toto. A tu chceme vypisovať tie údaje. Tie údaje máme v data, ale tam sa nepíše data, ale už priamo to, čo sme dali do toho indexu. Čiže keďže sme titulok dali do title, tak tu budeme rovno volať, tu chceme to vypísať, dáme PHP blok a dáme echo $title. Čiže nevoláme data zátvorky title, ale rovno $title. Tá funkcia, ktorá pracuje so šablónou, automaticky vyťahuje všetko z data, a vytvorí premennú title. A takisto vytvorí premennú články. Takže týmto vypisujeme titulok a tu ideme vypisovať články. Opäť si pomôžeme veľmi jednoducho. Ideme do Working with Database. A Quick Start. Working with Multiple. Použijeme tento objekt verziu. Tu máme cyklus. Tu máme jednoduchý kód, ktorý stačí skopírovať a použiť, že ako sa s tými údajmi pracuje. Tak tento for each si skopírujem. Vedel by som ho aj z hlavy urobiť, ale môžeme si ho takto skopírovať, pokiaľ neviete. Dáme tu PHP blok. PHP and PHP. A do tejto časti skopírujeme tento for each. No, akurát, že nebudeme pracovať z result, ale kde my ukladáme naše články. Ukladáme to do premennej články. Do data články, ale sme si hovorili, že tu sa data nepoužíva, len tá premenná. Takže články. My to budeme mať v články a môžeme to vypisovať do row alebo do článok premennej, aby to znelo tak, ako to má byť. No tu už je to jednoduché. Tieto dva riadky môžem zmazať. Potrebujem vypísať titulok, takže nebudem vypisovať z row, lebo sme ho premenovali na článok, takže budem vypisovať článok title, ale musím ho dať do H2. Takže urobím toto, že na začiatok pridám H2
Na konci za titul pridám opäť bodka úvodzovky a ukončím tu H2. Toto je správny HTML kód. Takže titulok vypisujem medzi H2. Toto celé si môžem ešte skopírovať, lebo potrebujem vypísať časť textu, časť obsahu, takže tu dám obsah. Ten vieme, že máme v databáze v stĺpci content. No a chceme ho skrátiť, tak si nájdeme funkciu PHP a dáme, že short string, niečo nám shorten text string, áno, toto chceme skrátiť a tu je funkcia substr, čiže substring. Použijeme túto funkciu, máme tu nejaký príklad. Keď chceme, aby zobrazovalo nejakú časť, môžeme použiť túto funkciu substring. Začína to, čo chceme skrátiť, aký text a koľko znakov. Takže tento text chceme skrátiť, urobíme to takto, použijeme tú funkciu substring, keďže to funkcia má zátvorky a táto funkcia má minimálne 3 parametre. Prvý parameter je, čo chceme skrátiť. Chceme skrátiť toto. Musíme dať čiarku, už nám tu ukazuje na povedu, že štartovať má od znaku 0 a ukazuje nám, že tretí parameter je dĺžka, chceme to skrátiť na 200 znakov. Nebude to ale v H2, ale bude to v P-čku. Takto. A ešte keď chceme, aby tu boli 3 bodky, tak pre to P-čko pridáme 3 bodky, aby to vyzeralo, že tá veta pokračuje ďalej. Takže týmto by sme mali mať. Môžeme pridať ešte jedno echo a oddelíme to čiarou, takže to pridáme HR. Nezabudneme bodko čiarku vždy na konci. Dobre, toto by mala byť naša stránka hotová. Ideme sa pozrieť, či nám to funguje. Tu vidím, že ešte po starom title. Vidíme, že nám všetko funguje. Vidíme nadpis článok 1, text článku 1 z databázy, článok 2, nadpis článku 2. Takže základ nášho blogu už pomaly funguje. Prvú funkciu máme hotovú. Ešte by sme to mohli vylepšiť, pretože by sme chceli, aby to malo nejaké logo, na ktoré keď kliknem, tak sa vrátim. Tak tu si pridám H1. H1. Z tohto urobíme logo. A tu medzi to vložíme odkaz a href rovná sa úvodzovky Ačko a dovnútra Ačka dáme názov môj blog. Toto bude naše nejaké logo. Mohol by tu byť obrazok alebo čokoľvek iné. V tomto prípade to bude náš blog. Tu potrebujeme dostať adresu. A adresu potrebujeme vyčítať z PHP, pretože sa to nachádza v podadresári. Na serveri to môžete mať v nejakom inom, takže použijeme funkciu z CodeIgniteru, funkciu base URL. Tá zoberie našu base adresu, ktorú sme nastavovali v config app, vloží ju tu a tým pádom my nemusíme hádať, že aká tam má byť správna adresa do rootu nášho webu. Tým pádom tu do stredu nepotrebujeme dávať nič, lebo chceme, aby toto logo vždy zobrazilo úvodnú stránku
a úvodná stránka je v podstate root, takže tu nepotrebujeme žiadny parameter. Saveneme, otvoríme si ešte raz blok, refreshneme a už keď aj na to kliknem, tak stále nás dáva na túto úvodnú stránku, čiže funguje to ako stránka klasická. No, tým pádom sme otvorili úvodnú stránku, teraz urobili sme všetky tieto kroky. Pripravili sme router, controller, model, pripravili sme view, ktorý zobrazuje. A toto môžeme opakovať pre všetky ďalšie stránky. Ďalšiu stránku, ktorú potrebujem vytvoriť, je, že keď kliknem na názov článku, aby sa mi zobrazil celý ten článok, nielen skratený. Postupujeme teda podľa postupu. Potrebujeme pripraviť router. Takže ideme do CodeIgniteru, tu máme routes. Toto je ruta pre úvodnú stránku. Teraz potrebujeme pripraviť rutu pre články. My si teraz vymyslíme, že tá ruta bude vyzerať tak, že bude to na stránke článok, lomitko a tu nejaké číslo. Ale my tam nemôžeme napísať 1, 2, 3, 4, pretože tých článkov môže byť 1000 a to by sme museli robiť pre každý článok semka samostatnú adresu. My musíme použiť nejaký, tak ako sa v databázach používa hviezdička, tak my tu potrebujeme použiť nejaký zástupný symbol, zástupný znak, ktorý povie, že tu musí byť číslo. Ak si to pamätáte, tak je to num, ale my si to ukážeme. Nájdeme si Working with Route, tu máme Controllers and Routing a tu máme URI Routing. Tu si nájdeme príklad, ktorý potrebujeme, keď chceme robiť s nejakým číslom. Takže ten príklad je tu a chceme, aby za článkom tu používajú produkt a za tým nejaké číslo, napríklad idečko. Čiže ak tam chcú použiť nejaké to idečko, tak tam sa použije dvojbodka num. To isté použijeme aj my, čiže článok dvojbodka num. Tu bude idečko, tak bude vyzerať naša adresa. Článok lomitko 1, článok lomitko 2 podľa idečka. No nemôže sa volať funkcia, nemôže sa v kontroli volať funkcia index, lebo to by nám stále zobrazovalo len tú úvodnú stránku. Vytvoríme si funkciu článok. Čiže keď chceme zobrazovať jeden článok, vytvoríme si funkciu článok a tejto funkcii musíme poslať toto idečko. Keď sa pozrieme do príkladu, robí sa to tak, že sa pridá za funkciu lomitko a percento 1, pretože toto je prvý zástupný parameter. Existuje viac zástupných parametrov, keby sme si pozreli príklady, tak mohli by sme dať, že za toto ešte ďalšie lomitko a ďalšie num, ktoré by vyjadrovalo, ja neviem, cenu alebo niečo, tak by sme museli použiť $2. Toto je prvý parameter v adrese, tak tam bude $1. Čiže lomitko $1, ja si to skopírujem. Chcem tomuto článku poslať to číslo. Takto. Chcem tomu článku poslať toto číslo, ktoré bude v adrese, tak to urobím takýmto spôsobom. Dobre, takže nastavili sme rutu, ideme pripraviť controller, ďalší krok. Tak ideme do controlleru home, tam sme povedali, že bude funkcia článok, takže public function článok, tá bude spracovávať zobrazovanie nášho článku a tá funkcia má ten id parameter, takže si ho tam musíme vložiť, aby sme ho vedeli vyťahnuť odtiaľ. Čiže máme funkciu článok a tá funkcia má jeden parameter, my si ten parameter budeme ukladať do premennej id, lebo je to naše idčko. Tu v podstate
Môžeme použiť skoro všetko, čo máme aj tu, takže si to skopírujem a vložím, pretože to bude takmer rovnaké, len nebudeme zobrazovať všetky články, ale jeden článok. Takže tu budeme musieť napísať novú funkciu get článok a tej funkcii budeme musieť poslať to naše idečko toho článku, aby vedela vrátiť len ten jeden článok. No a vracať to bude do premennej článok, nie články. Takže do data článok, toto môže zostať, ostatné môže zostať. Nebudeme ale volať šablónu index, lebo tá je na zobrazení všetkých článkov. Budeme volať šablónu slánok. Slánok. Takže máme pripravenú funkciu článok, ktorá bude zobrazovať jeden článok. Bude používať šablónu článok a tu máme všetky dáta. Potrebujeme teraz naprogramovať funkciu get článok, lebo zatiaľ máme len get články, takže potrebujeme naprogramovať funkciu get článok v modeli. Ideme teda do modelu. Get článok bude veľmi podobná funkcia ako get články, tak si ju môžem skopírovať a veľmi rýchlo si ju tu môžem vložiť. Premenujem ju na get článok, aby som šetril čas a rýchlo to naprogramoval. A vieme, že si tam posielame idečko. No, keď má vrátiť len jeden článok, tak to musí pribudnúť where články id rovná sa a tu dáme otáznik. Mohli by sme to urobiť tak, že tu rovno dáme bodka $id. Tým pádom vyskladáme SQL príkaz, že má vrátiť z databázy jeden článok, ktorý má článok ID, to číslo, ktoré tam budeme my mať. Takže takto máme príkaz pripravený. Aby to bolo bezpečnejšie, tak je lepšie to urobiť spôsobom, že tu dáme otáznik a ako druhý parameter pridáme pole a to pole potrebuje toľko parametrov v sebe, koľko otáznikov máme. Čiže v našom prípade len jeden. On to takto vloží a ošetrí za nás prípadné chyby, lebo to idečko by sme mali ošetriť. On to takto za nás ošetrí a nehackne nám to niekto len tak rýchlo. No, get result vráca viacero článkov a my nechceme viacero článkov, chceme, aby nám vrátilo jeden, takže si nájdeme funkciu working with database, ideme do nápovedy, quick start usage a nájdeme si single result. No a tu vidíme, ten príkaz je skoro rovnaký, ale keď chceme len jeden result, tak potrebujeme použiť funkciu getRow, nie getResult, ale getRow. Takže takto, query getRow. Dobre, tým pádom nám vráti len jeden článok. Takže máme naprogramovaný kontroler, máme naprogramovaný model, zostáva nám naprogramovať šablónu view. Povedali sme, že budeme používať šablónu článok, tak ideme do view, práve tlačidlo, nový súbor, článok PHP, to bude naša šablóna. Ona by mala v podstate byť veľmi podobná ako tá v indexe, tak si to môžem odtiaľ skopírovať. Otvorím si toto a vložím si to tu. No, toto sa bude meniť, pretože už nepoužívame for each. For each by sme používali na úvodnej stránke, lebo tam zobrazujeme viacej článkov. Ale tu zobrazujeme len jeden, takže for each aj túto zátvorku vymažeme a zostane nám zobrazovanie len jedného článku. Dokonca nič viacej meniť nepotrebujeme, pretože do čoho my ukladáme článok? Do premennej článok. Odkiaľ vyťahujeme z premennej článok? Takže my v podstate nemusíme nič viacej na tomto kóde meniť, takto sme si ušetrili robotu. A túto poslednú čiaru tam nepotrebujeme. A nepotrebujeme to krátiť na 200 znakov, takže tu už necháme len ten článok title, takže celý článok bez týchto troch bodiek.
Čiže už sa nám bude zobrazovať titulok a už sa nám bude zobrazovať celý text. No, dalo by sa povedať, že to v podstate máme, ale zostáva nám jedna vec. Keď sa pozrieme na našu stránku, nedá sa kliknúť na nadpis, aby nám zobrazilo tú stránku. My teda musíme otvoriť tú šablónu index a potrebujeme ku tejto H2 pridať Ačko, takže ja si tu dám Ačko na začiatku, tu na konci si Ačko ukončím. A teraz každé Ačko tu na začiatku potrebuje href rovná sa úvodzovky. Čiže už z toho bude odkaz a tu medzi tieto úvodzovky potrebujem vložiť adresu na náš článok, tak ako sme si ju vymysleli. Takže tieto dvojité úvodzovky si rozdelím obyčajnými úvodzovkami, lebo začal som jednoduchou úvodzovkou, tak jednoducho rozdeľujem. Čiže rozdelil som dvomi jednoduchými úvodzovkami a dvomi bodkami. A tu potrebujem vygenerovať adresu. Použijeme base URL funkciu, aby sme mali správne vygenerovanú adresu. A do zátvoriek musíme povedať, aká to má byť adresa. Takže mala by to byť, hovorili sme, čo sme podali v RUC, že adresa bude vždy lomitko článok, lomitko nejaké idečko. Takže tu musím dať lomitko článok, lomitko a tu som povedal, že tu musím pridať idečko. Tak tu pridám to idečko a to idečko mám v premennej článok. Toto je z databázy a my vieme, že to máme v stĺpci články ID. Takže šípka články ID. Toto by nám malo vyprodukovať adresu presne ako potrebujeme, čiže článok lomitko, tu mám dve bodky, takto, lomitko číslo článku. Tak sa ideme pozrieť, refreshnem, prejdem na to myšou a vidím dolu v adrese, že tam ukazuje localhost lomitko blog, lomitko článok, lomitko 1. Na druhom ukazuje lomitko 2. Čiže mám to správne nastavené. Ak som všetko dobre naprogramoval a kliknem na článok, tak hľa, už sa zobrazuje ten článok. Kliknem na logo, vrátim sa, otvorím druhý článok, zobrazuje sa celý druhý článok. Takže naša prvá polovička webu je hotová. Náš frontend funguje.